Takto, neviem, či sa na toto video pozerajú nejakí ľudia, ktorí majú, alebo aspoň mali rovnaký problém ako ja. A to je, že nemohli povedať písmeno R. Áno. Písmeno R. Pretože to, že som nevedel povedať R, mi komplikovalo život skoro v každom smere a v určitom období som urobil všetko preto, aby som sa račkovania zbavil. Takže dneska by som chcel dopomôcť všetkým ľuďom, aby sa necítili až tak zle za to, že nevedia povedať R, alebo S, alebo L, pretože aj mne to robilo niekedy veľké problémy. Ale to by som nebol ja, keby som vám hneď zo začiatku nepovedal, aby ste mi dali odber. Ale neseriózne, odber veľmi potrebujem. A mimo toho, keď ešte nemáte vianočný darček, nájdete ho na moonomerch.sk. OK, viac info v popise, nikoho to nezaujíma. Ja a račkovanie. Zniem úplne ako na starých videách. Čaute, ja som Monsterper a ja vás vítam u ďalšieho videa. Dneska tu som s Medzombim. Ideme si zahrať dneska Skywars na Shotwarec. Ja a ráčkovanie bol nekonečný boj medzi mnou a mojím jazykom. Tento boj je ale dosť známy hlavne u detí na základnej škole a nie len pri písmene R. Takto, keď má nejaké dieťa problémy s vyslovovaním nejakého písmena, ako to bolo v mojom prípade R-ko, tak rodičia toto dieťa prihlásia ku logopédovi, kde som každopádne chodila ja počas škôlky. Kde si myslím, že to bola väčšia výzva pre toho logopéda, pretože si neviem predstaviť, aké je ťažké, aký musí byť ten logopéd trpezlivý, naučiť malé dieťa vysloviť nejaké písmeno, aj keď je to vo veľa prípadoch deckám úplne jedno. Čo im ale ani nevyčítam, lebo existujú ľudia, ktorí sa nad tým netrápia a naopak im račkovanie príde cool. Ale niektorým ľuďom to naopak dosť znižuje sebavedomie, no a to bol akurát môj prípad. Ale ani sa sám sebe nečudujem, pretože som na to stále počul len narážky. Hej, slovenská abeceda má 46 písmen. Naučil si sa 45, tak aký je pre teba problém dotiahnuť to jedno písmeno? Normálne R, povedz R, R. No wow. Asi najviac ma štvalo to, že si vážne každý myslel, že keď mi povie normálne povedz R, tak sa zo sekundy na sekundu to R naučím. Šrác, to je ako keby si povedal typkovi na vozíku, však normálne vstaň a choď. Akože sorry, že to musím práve k tomuto prirovnávať, ale princíp je rovnaký. Stačí, aby si niečo, čo celý život nevieš, urobil normálne a už to čarovne zo sekundy na sekundu pôjde, fakt logic. A toto nebolo len u spolužiakov. Neraz som počas svojich milión prestupov zo školy na školu zavítal aj do triedy, kde som račkoval ako jediný a okrem spolužiakov si to užívali aj učitelia. Dobrý deň, žiaci, dnes budeme čítať ukážku o čokoláde Ferrero Rocher a vylosujeme si podľa poradia, kto bude dneska čítať. Ne, to frase, ne, prosím. Žiaci, ešte na začiatok sa opýtam, je tu niekto, kto chce túto ukážku prečítať dobrovoľne? Nie. OK, tak tým pádom budeme musieť čitateľa vylosovať. Samuel, tak mi napadlo, ktoré ste číslo v poradí? 15, pán učiteľ. Tak sa teda pozrieme do dátumu dneska je... Tretieho. Fú, ešte že. Ale tretia v poradí je Alenka, ktorá dneska nie je v škole. Takže pridáme 9, čo je terajší čas, k tomu 12, čo je počet žiakov v triede, čo vydelíme dvojkou, čo je počet prasklín v rohu triedy. Dáme plus 0, čo je počet mojich verných manželiek a pripočítame trojku, čo je náhodné číslo, ktoré mi teraz napadlo a vychádza to na... Číslo 15, Samuel Miščík. Ale už dosť bola tu. Kamotoračku. Ferrero Rocher. Vítajte žiaci na hodine angličtiny. Vyberte si papiere od okna A, B. Poprosím Samuela Miščíka, aby nám prečítal zadanie úlohy. Žiadny problém, pani učiteľka. Choose the correct answer by giving a cross mark on A, B, C or D. Wow, Miščík, v čítaní patríte snáď medzi najlepších striedy, no konečne sa dáte počúvať. Vy ste sa mal narodiť buď v Anglicku alebo v Holandsku, tam to R majú s tým vašim rovnorode. A do slovenčiny nám to radšej preloží už niekto iný. Tak teda poprosím Erika. Wow. A toto je ešte len škola. Keď som zo školy odišiel a išiel som von, tam ma čakalo ďalšie peklo. Stano, neporiešim u teba nejakú tú ciglu? No, ty gene, už tretia dneska. Aha, už ide Maťo. A s Dakým. To kto je vedľa neho? Fúha, kámo, netuším. Stano, zapík. Tak už, bohače. A však už zavrite písky, aha, tak to nový tu je. Maťo, čau! Kamaráta si zobral, to tvoj kamarát? Nazdar, bratu, Mikinku si zajebal, jak sa voláš? Čau. Samo sa volám a tú Mikinu som dostal na narodeniny. Čakaj, čo? Kedy? Však na narodeniny. Ty nevieš povedať R? Trochu nie, no. Hej, chlapci, povedz, že remeň.
Však normálne povedz R. Však R sa snažím. A teraz si každý musíte hovoriť, že ojojoj chudáčik, jasne, že ťa v partii chlapcov každý vysmeje. Račkovať si mal pri dievčatách, im príde račkovanie rozkošné. Tak akože neviem, z ktorej matere ste toto zobrali, ale ja som asi žil v inom vesmíre. Hej, a čo si myslíš o Samovi? Hej, vieš čo? Ten Samo úplne vtipne znieje s tým R. No ja ti hovorím, že pre teba by bol ideálny radšej Patrik, vieš, ten taký frajer. Ale však nie, ja budem iba ďalšia žena na jeho zozname. Ten aspoň neračkuje. Hej, halo. Ja vás počujem, viete? A toto aj tak ešte ani zďaleka nebolo všetko, pretože tá pravá šikana prišla vtedy, ak som si založil YouTube kanál a točil som račkovacie videá pre mojich pribúdajúcich divákov. Čo som vážne nemal najlepší pocit. Ľudia si postupne z toho začali robiť väčšiu a väčšiu srandu. No a keď som, hovorím, v mojich 13-14 začal byť na YouTube väčším tvorcom, tak ma trocha trápilo, že som nemal nikoho, s kým by som vedel spolupracovať. No a v skratke v tom období, keď som ja na YouTube začínal rásť, bolo na scéne pár niekoľkonásobne väčších youtuberov, ktorí si do svojich videí práve začínajúcich youtuberov ako ja pozývali. Ale z nejakého dôvodu som bol ja stále výnimka, hej, a myslel som si, že je to práve kvôli môjmu račkovaniu a kvôli tomu, že som znel zvláštne. A keď sa už raz za čas na mňa nejaká tá príležitosť nalepila a video s väčším youtuberom som natočil, stále bolo moje račkovanie hneď prvou vecou, ktorú si ľudia všimli na mojej osobe. Čo nebolo veľmi príjemné, pretože som sa cítil, že som niečo menej ako ostatní, ktorí to jedno jediné písmeno vysloviť vedia a neznejú ako blbci. Čo je samozrejme už potom aj ekvivalent toho, že som nemal také veľké sebavedomie alebo skoro žiadne sebavedomie a v kopu príležitostiach som radšej ani nerozprával, aby toto erko nebilo do uši každému naokolo. Lebo hej, dajme si ruku na srdce, určite aj vy, veľa z vás teda pozná niekoho vo vašom okolí, kto má dajme tomu 15, 20, dokonca aj 30 rokov a stále ráčku a je im to jedno. Ale mne to jedno nebolo, pretože keď som začal s YouTubeom, no tak môj hlas bola jediná známa a viditeľná vec, ktorá reprezentovala moju osobu na videu, keďže som ešte nebol odhalený a nikto nevedel, že ako vyzerám. Ale tieto všetky okolnosti ma donútili k tomu, aby som to erko povedať chcel a veľmi chcel. Takže som sa obratil na môjho bývalého učiteľa zo základnej školy, ku ktorému som zároveň chodil na logopédiu. A tento pán učiteľ zažil moje 10-ročné ja, ktoré sa ani za mater nevedelo za tie 3 mesiace erko naučiť. Ale vtedy som sa mu ale po 5 rokoch znova ozval a skúsil som to znova. A keby som mal v najväčšej krátkosti vysvetliť, ako sa u mňa račkovanie riešilo, tak som si proste mal zobrať takú doktorskú drevenú paličku, čo vám doktorka strka do hrdla, a mal som si tou paličkou môj jazyk pridržiavať hore za hornými zubami a nejakým záhadným spôsobom som sa mal naučiť jazyk rozvibrovať, lebo takto sa správne R fyzicky vyslovuje. A malo mi k tomu dopomáhať to, že to tvorím rovnakým spôsobom ako písmeno T alebo D. Mal som doma trénovať a skúsiť vysloviť trojicu písmen TDR. Takže moje tréningy R-ka pred zrkadlom doma vyzerali dosť stupidne. Kámo, do pič. Alebo som mal namiesto R-ka v slovách vyslovovať D. Tdak, tdenčin, tdus, tdáva, tdeti, tdeti. Hej, hej, takto, nie som pedagóg a neovládam logopedické postupy, ale táto technika bola snad jediná, cez ktorú som sa mal R naučiť a absolútne mi nepomohla. A už ani môj pán učiteľ v tom nevidel nejakú veľkú nádej, ale mal ešte jeden trik v rukave. Povedal mi, že keď sa chcem definitívne naučiť R-ko, musel by som ísť na operáciu, no teda na operáciu je proste na menší zákrok. Z jedného prostého dôvodu, pretože ľudia, ktorí račkujú, nehovoria písmeno R jazykom v ústach, ale v hrdle. Takže jazyk ani nie je zvyknutý na to, že sa má niekde naťahovať za zuby a rozvibrovať sa, tým pádom je celý jazyk skrátený. Takže sa musí týmto ľuďom podrezať ústička pod jazykom, na to, aby sa jazyk zdĺžil, na to, aby dotiahol na horné zuby, aby bol viac uvoľnený, aby sa dal ľahšie rozvibrovať. Takže môj učiteľ logopéd mi v podstate odporúčil podrezanie jazyka. A ja som mal najprv takú reakciu, že čo, že to ani náhodou, že tam nejdem, že to musí bolieť jak fras. A učiteľ mi povedal, že nie, že to je úplne v pohode, že predtým ako mi urobia ten zákrok, tak mi iba pod jazyk vpiknú injekciu na umrtvenie, aby som počas zákroku necítil žiadnu bolesť. A nemusia ma vôbec ani uspávať. A že potom to bude v pohode, hej. Proste nejak sa to zahojí a bude to fajn. A ešte s tým, že ten zákrok vedeli urobiť asi v každej jednej ambulancii a bola to záležitosť asi 10 eur, takže 200 českých korún. A pán učiteľ mi taktiež pre istotu zdôraznil, že z tých desiatok žiakov, ktorí račkovali a boli na takomto zákroku, nepozná ani jedného jediného, ktorý by sa potom to R-ko nenaučil. Takže proste ten zákrok bol proste vybavené R-ko verified. A ja som si povedal, že dobre, chcem urobiť za račkovaním tečku, idem
idem tam. Takže som bol objednaný na nejaký termín, prišiel som tam, bol som trochu nervózny, ale potom ma nejaká doktorka zavolala, aby som si sadol na kreslo. Vpikli mi pod jazyk do tej mäkkej časti injekciu. Bolelo to asi milisekundu a hneď potom som vlastne necítil nič, pretože mi tam vstrekli niečo, čo mi úplne umrtvilo celé ústa. Niečo tam robili s laserom, v podstate použili laser na to, aby mi podrezali tú uzdičku. Ja som to ale necítil. Jediné, čo som cítil, bolo, že pod jazykom som mal nejaký chlad a že som tam mal trpko. Proste som to mal umrtvené, ale žiadnu bolesť som necítil. Mal som teda po zákroku, išiel som domov autom a už asi pol hodinu alebo hodinu potom zákroku som cítil, ako keby som mal pod jazykom normálne kameň. Veľký balvan, ktorý normálne necítim. Ja som sa normálne dotýkal tej časti pod jazykom a som nedokázal veriť, že ja to v podstate necítim, ako keby to bol jazyk niekoho úplne iného. Aj keď mi pani doktorka hovorila, že nebudem môcť rozprávať nasledujúce 2 dni, rozprávať som nevedel skoro týždeň. A potom týždni, aj keď som rozprával, tak som znel ako úplný idiot. A v tom čase som akurát točil video, takže si pozrite, ako tam rozprávam. Čaute, ja som On a ja vás vítam u mojho ďalšieho videa a tentokrát je to pokračovanie z našej celkom úspešnej série. A ešte keby som tam tak blbo rozprával, no tak sa ospravedlňujem, lebo mám takú trochu ranu pod jazykom a nedobre sa mi hovorí, no tak proste som mal rozrezaný jazyk proste zo spoda. A dokonca už po tých pár hodinách od toho zákroku môj jazyk začal brutálne bolieť, pretože mi prestala účinkovať tá injekcia, takže som tu trhlinu pod jazykom zažíval v plnej kráse, alebo teda lepšie povedané v plnej bolesti. A zaujímavé bolo na tom to, že Erko som sa hneď potom aj tak nenaučil. Ale dal som si taký challenge, že keď už mám za sebou taký zákrok, no tak teraz si dajme tomu 99,999% šanca, že to Erko sa vážne definitívne naučím. Takže som sa snažil silou, mocou, všade kde som bol, všade kde som rozprával, na silu hovoriť R. Či už to znelo ako alebo L, alebo čokoľvek, nikdy som nehovoril Rko v hrdle, R, ako som to zvykol hovoriť. Rozprával som nasledujúcich pár mesiacov ako kompletný blbec, ale po pár mesiacoch som si všimol, že dajme tomu pri slove streda, alebo tráva, alebo pri akomkoľvek slove, kde Rko nasledovalo hneď za Tčkom alebo Dčkom, som už Rko vážne vedel povedať. Streda, streda. Wow, nebolo to najčistejšie R, pravda, že som to potreboval neskôr doladiť, ale základnú techniku som už začal chápať. Takže po asi pol roku od toho zákroku som asi rozprával tak, že v nejakom slove som to nové a správne R-ko použil, pri nejakom slove som použil moje staré R-ko, lebo ešte som tam to nové nevedel dosadiť. Kápov, toto je zatiaľ najsilnejšie TNTčko, ktoré som kedy predstavoval. Ale postupne sa to časom tak vyformovalo, že som do roka vedel rozprávať úplne bez problémov a čisto. A akurát som si musel dávať pozor na to, aby som Rko teda nesmeroval na hrdlo, ale skôr na jazyk. A to je v podstate ono. Takýmto spôsobom som sa naučil R. Jej! Takže momentálne od toho zákroku prešlo asi 6 alebo 7 rokov podľa toho, že kedy túto animáciu vydám a rozprávam s takým R-kom, ako má znieť. A úprimne už som aj miestami zabudol, že som niekedy v minulosti račkoval. Takže áno, račkovanie je pre niektorých ľudí veľmi cool, hej, letia na to ženy, hej, ja tomu verím a tak ďalej. A všimol som si, že niektorí ľudia, ktorí vedia R normálne povedať, sa dokonca učia naopak ako račkovať, aby to račkovanie vedeli nafejkovať, hej. Aby na to vedeli raz za čas baliť nejakú ženskú, alebo aby si pripadali špeciálne. Mne to je v podstate úplne jedno, lebo ja viem vysloviť aj správne, aj nesprávne R. Ale keď už na toto video pozerajú niektorí ľudia, ktorí sú nespokojní s tým, že račkujú, moja jednoznačná rada je: podstúpte ten zákrok a nechajte si trochu podrezať uzdičky. Budú si z vás ľudia robiť srandu na pár dní. Nikdy ja ti zmlátim tvoje uzdičky. Ale stojí to za to. Budete proste nový človek, budete mať úplne iný hlas, budú sa vám lepšie vyslovať slova, budete mať lepšie sebavedomie, ale nič nepôjde bez toho, aby ste vážne chceli. Keď chcete prestať račkovať, musíte vážne veľmi chcieť. Musí to byť pre vás jedna z najväčších priorít, ktorú v živote máte. Aha, môžete mať dajme tomu šťastie a môžete sa to R-ko naučiť tým, že budete robiť drevenou paličkou pred zrkadlom, že more a to R-ko vám tam náhodou preskočí a naučíte sa ho. Ale treba si uvedomiť aj to, že to šťastie mať nemusíte a môže vám to trvať niekoľko mesiacov, možno aj rokov, ako mne. Takže iba treba byť trpezlivý. A o trpezlivosť by som mimochodom chcel poprosiť aj vás všetkých, pretože kopu z vás a hlavne tie, čo ma sledujú dlhšie, môžu vedieť, že si každé letné prázdniny dávam pauzu od YouTube. Tento rok to nie je výnimka a od tejto animácie si až do konca letných prázdnin dávam prestávku. Hlavne kvôli tomu, že sa chcem naplno venovať veľkým projektom a súkromným videám, ktoré vydám ku koncu roka, ako to mám vo zvyku. Takže ďalšie animácie, špeciálne PvHUčka a ďalšie veľké projekty. Takže pokiaľ by ste nemali čo sledovať, môžete mrknúť moju hlavnú stránku YouTube, kde som vytvoril nové zoznamy videí, kde určite nájdete content, ktorý ste odo mňa ešte nevideli. Mimochodom budem celý čas aktívny na mojom Instagrame, kde mi môžete dať hneď teraz follow a taktiež nezabudnite na odber a zvonček na tomto kanáli, pretože sa môže stať, že tu raz za čas počas prestávky hodím dajme tomu nejaký livestream. Môj merch nájdete na munomerch.sk a všetkým prajem bombasticky užité letné prázdniny. Vidíme sa 1. septembra. Čus! Morning driving through